Katka Čepcová, ty si u nás dnes po tretíkrát ako solová spevačka. Ahoj, vítaj. Ahoj. Teším sa, je to také nezvyklé, vždy tu niekde vidím za tebou ocina pobehovať a dnes čo? Dnes ťa len tak poslal samu? No, dnes áno, pretože som odbehla zo školy z Nitry a otec zostal doma na kysiach, takže... Tak pozdravujeme ocka, jasné, ale tak treba občas aj sama vyznie. Nemusí všetko oco vidieť a počuť. No, a Paťka, o tom, že ty si neskutočne cieľavedomá, usilovná slečna, o tom vieme všetci. No, ako sa hovorí, komu sa nelení, tomu sa zelení. A ja už naznačujem, že ty sa určite veľmi tešíš na dátum 28. apríl do Žiliny. Tiež. No, áno, teším a zároveň ťa aj pozývam touto cestou, pretože v tento deň sa bude konať teda môj krst CDčka a veľmi sa na to teším a budem rada, keď prídeš aj ty. Jaj, Paťka, ďakujem pekne za pozvanie, toto ma naozaj ani nenapadlo. Ďakujem ti pekne, vážim si to a ja som práve chcela, že teda, aby si priblížila našim divákom, že čo vlastne to bude a čo si ty teda vlastne ako solo spevačka dokázala. No tak... Bude to taký menší krstík toho CDčka. Budem tam mať aj pár hostí, budú tam napríklad duo Aramis, alebo pán Peter Kliment s pani Silviou Klimentovou. Takisto moderovať a taký zabávač bude Števo Hruštinec a plus teda moja maličkosť a moje pesničky, takže dúfam, že bude o zabavu postarané a... Tak, držím palce, aby to všetko prebehlo presne tak, ako si želáš a teda toto je už nádherný štart, že už teda to pôjde asi jedno za druhým a naozaj ti to úprimne prajem, aby sa ti darilo. Paťka, ty si tu dnes najmladšia zo interpretok, zo žien, ktoré sa v dnešnom dieli nachádzajú a preto by ma zaujímalo, že či ty viac uprednostňuješ zajtrajší sviatok Medzinárodný deň žien, alebo ti je taký srdcu bližší Valentín? Čo ja viem. Ako to vnímaš ty? Pre mňa, tak určite taký viac slovenský a viac taký tradičný je Medzinárodný deň žien. A ten Valentín, to je iba také akože zo srandy, no. Takže zajtra aj s priateľom bude nejaká oslava? No, tak dúfam, že... Necháš sa prekvapiť. No, áno. Paťka, bola teraz dlhá zima, už teda mám pocit, že sa ako keby jar blížila troška, ako si ju prežila. Bola si niekde na lyžovačke, alebo či stále len štúdiu? No tak zimu som mala takú, že mala som skúškové obdobie, takže polovicu zimy som sa vlastne učila, pripravovala na skúšky. A druhú polovicu som oddychovala, pripravovala na ten krst, na ten koncert. Veľa vecí som musela obehať ľudí rôznych a tak ďalej, takže je stále okolo toho dosť roboty. Tak to verím teda, takže ty si zrejme vydýchneš až potom trošku po tom 28. apríli a možno bude potom nejaká tá jarná dovolenka, áno? Áno. Paťka, dnes sa tak pýtam skoro všetkých, že keď je marec, mesiac knihy. A tak by ma zaujímalo. Ja viem, že ty máš tých kníh asi dosť, lebo musíš stále študovať, ale keď máš také, že svoje, po akej knihe siahneš? Tak ja mám rada také skôr romantické, také dievčenské, ženské romány a také... Niekedy si prečítam aj také nejaké príbehy rôznych ľudí, ich životopisy a tak ďalej. Také reálne všetko skôr ťa zaujíma, áno. Paťka, ja ti v tejto chvíli pekne ďakujem za rozhovor a hlavne teda budem držať palce na ten 28. apríl. No, či sa mi podarí prísť, to v tejto chvíli nesľubujem, ale každopádne si veľmi vážim, že tvoje pozvanie a budem sa snažiť sa tam nejako dostať, keby to vyšlo. No. Tak, milí priatelia, verím, že aj vy budete Paťke držať palce a v tejto chvíli predsa len určite sa už tešíte na jej krásne piesne. Ďakujem pekne. A ja ďakujem a nech sa páči Paťka Čepcová pre vás. Ďakujem vám krásne. Ďakujem. A teraz nasleduje pesnička, ktorá má teda na internete pravdepodobne veľký úspech. Volá sa Sklamanie. A je to taká pomalá, oddychová, tak dúfam, že sa vám bude páčiť.